Takzvaný skleník na Trenčianskom hrade je administratívnym a uvítacím priestorom a tak ako hrad je súčasťou Trenčianskeho múzea. Trenčianska župa mu chce dať celkom novú a súčasnú modernú podobu. Je to stavba, ktorá sa pristavovala k tej staršej stavbe niekedy v 60-tych, 70-tych rokoch a naozaj nezodpovedá už tým požiadavkám návštevníkov, ktoré by mali v súčasnosti takíto návštevníci, ktorí navštevia Trenčiansky hrad, mať. Je to kultúrna pamiatka, aj keď ten skleník naozaj tak nevyzerá, takže naozaj tie prípravy projekčné trvali takmer 3 roky aj s obstaraním, aj so všetkým. Okrem estetickej stránky sa zlepší aj energetická náročnosť stavby. Ťažko dostupné sociálne zariadenia sa zo suterénu presunú priamo na prízemie a súčasťou vstupných priestorov múzea bude aj informačné centrum s moderným vybavením. Novinkou bude malá kaviareň a predajňa suvenírov. V pôvodných priestoroch suterénu vznikne zázemie pre údržbu, ktorú hrad doteraz nemal. Prvá náročná fáza, ktorá nás čaká, bude demontáž tých skleníkových výplní, ktoré sú tu. Vrátane teda buracích prác, malo by sa to tu celé prepriečkovať, vlastne zmeniť kompletne dispozícia. Čo sa týka ďalších prác, náročný bude aj odvoz materiálu, lebo predsa len po tej prístupovej ceste chodia aj návštevníci. Prevádzku hradu by rekonštrukcia počas sezóny nemala výraznejšie obmedziť. Verejnosti bude hrad Matúša Čáka prístupný aj počas rekonštrukcie. Projekt vznikal na základe požiadaviek múzea v Trenčíne. Investor, oni ako investor zadefinovali jasné požiadavky, čo má byť náplňou a na základe teda tých historických obrázkov, ako by mal skleník v novej podobe vyzerať. Pamiatkový úrad nesúhlasil s pôvodným návrhom a trval na verzii, ktorá vychádza z historických prameňov z 18. storočia a týkal sa vzhľadu tzv. Skleníka. Ich požiadavka ako nebola splniteľná. V prípade, že by sa to realizovalo, došlo by ku vážnym konštrukčným zásahom do jestujúceho objektu, zväčšeniu rozsahu búracích prác, takže táto alternatíva nakoniec bola odmietnutá. Napokon sa našiel kompromis a spoločne vybrali architekti, múzeum i pamiatkový úrad výsledný projekt. Proces rekonštrukcie však môže zmeniť aj stav súčasných múrov hradu. Ako náhle to odokryjeme, teda tie múry, sa môžu objaviť rôzne veci, z ktorých by nie, že sa nepočítalo, ale vie sa, že tam môže byť ako nejaká starosť. Takže je to z tejto hľadiska, je to malá stavba, ale náročná na spoluprácu. Ukončenie práci by od predání stavenište mělo nastat do 30.11., ale môže to byť ovplyvneno archeologickým nálezem a taký vyjadřením památkářů. My sami nevieme, lebo máme do, nech sa bude, super, a to nie, to je skôr spontíne, sú tí pamiatkári, oni si to veľce vážia, že môžu niečo chytiť do ruky takého, čo nemal niekto čo len 300 rokov v ruke. To sa rekonštruuje preto, aby to oslo pre ďalšie generácie. Takže tých pár dní, keby došlo k nejakému neskoreniu z tohoto titulu, sa oplatí. Zhotovitelia deklarujú, že by súčasná rekonštrukcia celého vstupného objektu mohla slúžiť návštevníkom ďalších 50 rokov. Pre Západoslovenskú televíziu Martin Jurčo a Peter Horniak.